Ahojte a vítajte pri teste tohto krásneho škandinávskeho gentlemana. Je to nové Volvo ES90 a dovolím si tvrdiť, že nemá konkurenciu a to sa môžeme pozerať naozaj veľmi vysoko do automobilového rebríčka. Toto auto je pre Volvo veľmi dôležité, pretože prináša jednu zásadnú novinku a je to prvé auto s 800V architektúrou. Viem, elektrina nie je na tomto kanáli až taká obľúbená, ale verte mi, toto je jedno z prvých aut, hlavne teda v tejto triede, ktoré ma presvedčilo, že elektrické auto dokáže mať charakter a osobnosť. Toto Volvo ňou naozaj oplýva a dovolte mi, aby som vás pozval na palubu, kde je doslova oáza pokoja, ticha a úžasného audiosystému spojeného s komfortom, pohodlím, hýčkaním a opaterou. Poďte so mnou teda a ukážeme si, čo je tento zázrak zač, lebo poviem na rovinu, že dávno som nezažil príjemnejší testovací týždeň. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Než sa ale vydáme na cestu, tak sa porozhliadnime po tejto kabíne, pretože to je podľa mňa opäť ukážka, ako môže vyzerať luxus bez toho, aby vám kričal do očí a aby bol až príliš expresívny a možno až vulgárny. Áno, viem, aj ja niekedy ocením pekné podsvietenie interiéru, niekedy tie fialové LED pásiky sú pekné, avšak mne sa páči, že Volvo ide na všetko trošku inak a umiernenejšie a jemnejšie a oveľa sofistikovanejšie. Pozrite sa napríklad, koľko je v tejto kabíne lesklých plastov. V podstate skoro žiadne. Sú tu matné materiály, koža, krásne prešívanie, skutočné drevo a to drevo je zozadu trošku sfrézované a je podsvietené. To znamená, že v noci vám spoza neho prenikajú také bodky a čiarky a to je prosím pekne morzeovka, ktorou je napísaný názov Volvo. Nenájdete tu žiadne priame ambientné osvetlenie, všetko je osvetlenie nepriamo a tá kabína sa v noci len kúpe v takom veľmi jemnučkom osvetlení a máte na výber aj rôzne nálady, napríklad les, polárne prostredie, lúka a tak ďalej. Všetko sú to také buď teplé alebo studené farby, ale nenájdete tu že ružovú alebo také nejaké do očí bijúce veci. Takže celá kabína je naozaj spracovaná, už nechcem úplne povedať minimalisticky, lebo je tu veľa krásne prepracovaných detailov a najmä tá kvalita spracovania je neskutočná. Tieto kryty reproduktorov Bowers & Wilkins, inak máme ich tu 25, k tomu sa ešte vrátime. Volant s tenkým vencom, ktorý sa dobre drží, počúvajte Mercedes a BMW. Máme tu relatívne minimalistické ovládanie, všetko je v tomto obrovskom tablete, ktorý funguje na Androide, ale tých nastavení nie je až toľko a niekedy by som dokonca ocenil viac. Máme tu tento pekný ovládač hlasitosti, ktorý je naozaj veľmi vkusne spracovaný, dve tlačítka po bokoch a inak pekné drevo, hovorím matné materiály, všetko je tu pevné, nič nevrzga. Opäť by sme si mohli brať príklad niekde inde. Čo sa týka displeja vpredu, tiež máme tu iba 3 zobrazenia, takéto, kde máme aj radar, ktorý nám ukazuje, že čo všetko toto auto vidí. Máme tu aj takéto úplne jednoduché zobrazenie rýchlosti a potom je tu zobrazenie s mapou, ktoré podporuje aj Waze a takéto všelijaké veci, takže v podstate nemusíte si prepájať mobilný telefón cez Android Auto. Samotné auto funguje na Androide, to znamená, že vy si sem iba zadáte svoj profil a automaticky sa stiahnu všetky vaše adresy, body záujmu a tak ďalej. V podstate doma v mobile si vyhľadáte, kam chcete ísť, prídete do auta, naštartujete a v navigácii je to už zapnuté. S tým, že výhoda oproti bežnej Google navigácii, ktorú máte vo svojom mobile, je tá, že táto je prepojená aj so systémami auta a napríklad viem, že keby som teraz chcel dôjsť do práce, tak mi zostane v práci 26% batérie. To bežne toto auto samozrejme nedokáže, keď ho máte pripojené cez Android Auto. Inak naozaj oceňujem akustiku v interiéri, ktorá je fantastická, aj keď stojíme a možno je to väčší detail, než by sa vám mohlo zdať a úplným šialenstvom je tu audiosystém Bowers & Wilkins. Tie kryty reproduktorov som vám už popisoval, ale to, ako to hrá, máme tu takéto krásne demo, samozrejme si ho nemôžeme pustiť tak, aby ste ho zažili, ale naozaj krásna animácia, máme tu 25 reproduktorov, tá kvalita tej hudby je naozaj, v žiadnom aute nikdy som nezažil takto dobrú hudbu.
Takže interiér super, veľmi pohodlné sedadlá, viem si nastaviť zovretie sedadiel, mám tu fantastickú masáž, no ale poďme už jazdiť a viac si povieme už za samotnej jazdy. Momentálne sedíme vo verzii so zadným náhonom, ktorá má výkon 245 kW alebo 333 koní. Na dobu elektromobilov to nie je nejaký extrém, na druhej strane úplne to stačí. Zrýchlenie na stovku máme za 6,6 sekundy, ale to nebudete v tomto aute ani len skúšať, lebo to proste nie je potrebné. Toto auto je o úplne inom štýle jazdenia, aj keď zvláda jazdiť aj dynamicky. Má aj obuté poriadne pneumatiky, vzadu máme 285 a vpredu 255, z čoho žiaľ vyplýva aj to, že toto auto nikdy nebude úplne úsporné. Má dobrú aerodynamiku, koeficient je 0,25, nie je to rekord, ale nie je to ani, je to v podstate veľmi dobré. Ale tie kolesá a to, že toto auto predsa len je veľké a má aj vysokú svetlú výšku až 180 mm v základnom režime, tak to si proste vypýta svoju daň. Ale viete čo, vôbec mi to neprekáža. Základná batéria ponúka maximálny dojazd 664 km podľa VLTP. Naša realita v chladnejšom počasí ukázala okolo 400 zmiešaných kilometrov, v meste aj 500. Vyslovene na diaľnici počítajte s dojazdom 320 až 350 km. Dôvodom sú aj veľké a široké kolesa na našom aute plus relatívne vysoká svetlá výška. Veľmi sa mi páči, že pribudla aj možnosť manuálneho spustenia predhrevu batérie, čiže netreba si už na silu dávať do navigácie nabíjačky, na ktoré vieme trafiť. No a hlavne teraz som si uvedomil, ja idem 92 km za hodinu, sme v Rakúsku, čiže môžem ísť až 100 a tá kvalita jazdy, toho odhlučnenia, ja takmer nepočujem kolesá. Auta, ktoré idú oproti, počujem naozaj len náznakom. Je to neskutočné. Máme tu vzduchový podvozok s adaptívnymi tlmičmi. Ako som spomínal, základná výška je 180 mm. Je tu aj offroad režim, ktorý dokáže auto zdvihnúť ešte o 3 cm. Na diaľnici naopak auto klesne o 18 mm, predsa len aby sa trošku zlepšila tá spotreba a zlepšila aj aerodynamika. Avšak napríklad nie je tu športový režim. Viete si nastaviť vyššiu tuhosť podvozka, keď chcete, čo sa prejaví až výrazne, by som povedal. Tak tuto už je ten tuhý režim, poviem, že až skoro športový. Ale to neznamená, že by ste s týmto autom chceli jazdiť športovo. Toto auto je naozaj o tom, že vy sa dotknete pedála a vy ako keby ste sedeli v obláčiku a ako keby vás ďalší obláčik tlačil dopredu. Zaujímavé je, že v tomto aute máte pocit, ako keby to nemalo žiadny odpor. Totižto tuto nie je rekuperácia. Môžete si nastaviť jazdu jedným pedálom, to ja nemám veľmi rád. Pribudol tu automatický režim, ktorý už dobrzďuje, keď sa blížite k autu, ale štandardné nastavenie je, že keď pustíte plynový pedál, tak to auto nebrzdí vôbec, proste len roluje. A naozaj tým, aká je to veľká masa železa, hliníka a bohvie čoho všetkého ešte, tak to auto ide nekonečne a vy máte pocit takej uspokojujúcej hmotnosti a takého, ako keby ste sa viezli na lodi alebo vo vlaku, to je asi najlepší príklad. Luxusný vlak, aj to, ako sa toto auto rozbieha, ono nevydáva absolútne žiadny zvuk. Vôbec nepočujete pišťanie elektromotora, to auto nevydáva žiadne umelé zvuky. Asi pre chodcov áno, každopádne vnútri to vôbec nepočujete. Ale tá akcelerácia je tak mekúčko, tak krásne nastavená. A to som si myslel, že elektromobily sú v tomto všetky rovnaké a vlastne nebudeme mať o čom rozprávať. Ale vo Volve sa nejak pohrali ešte s mapovaním toho plynového pedála a tej odozvy toho elektrického motora, že vy keď zrýchlite, naozaj nepreháňam, keď poviem, že toto je švédsky Rolls-Royce a je to jedno z najpohodlnejších a najpríjemnejších aut, na akých som sa viezol po dlhom čase. Už EX90, ktorej video sme inak točili, môžete si ho pozrieť. Už EX90 bola extrémne príjemná, ale tým, že tuto sedím nižšie a tá hlava je nižšie na tej osi od tej osy otáčania, tak tu nie je ten efekt, že vás hádže zľava doprava a aj na takýchto cestách s poprepadávanou krajnicou, ako je tu, to auto jazdí neskutočne krásne. Zrýchlenie je úplne super, za mňa viac by som nepotreboval. Napriek tomu však Volvo ponúka aj viac. A to výrazne.
dvojmotorová verzia skočí s výkonom hneď na 335 kW a verzia Performance na absurdných 500 kW, čo je 680 koní. Vyšší výkon sa však v tomto aute vyslovene nepýta, aj keď chápem, že niektorí zákazníci ocenia pohon všetkých kolies. Škoda, že nie je k dispozícii verzia so zadným náhonom a väčšou batériou, aj keď základných 92 kWh rozhodne nie je málo. Tie dvojmotorové verzie majú až 106 kWh batérie, ale hovorím, necítim nejaké obmedzenie a navyše toto auto sa dokáže veľmi rýchlo nabíjať, čo si aj vyskúšame. Ale takúto pohodu na palube som fakt asi ešte nikdy nezažil. Priemer otáčania je tu iba 11,8 metra, čo na limuzínu s rázvorom 3,1 metra a dĺžkou celkovo až 5 metrov je úplne super hodnota a ja som teda nepociťoval, že by som sa potreboval nejakým spôsobom lepšie vytáčať v tomto aute. V tomto aute sa nevytočíte určite, to vám môžem garantovať, že budete mať pokoj v duši, ale možno práve preto, že tu nie je až toľko technológií, tak to auto sa ovláda veľmi jednoducho a napríklad má dobré reakcie na volant. Na nič nečakáte, nebijete sa so žiadnou elektronikou a to teraz nehovorím ako kritiku na tie ostatné autá, ale Volvu sa podarilo veľmi dobre trafiť taký kompromis, že to auto nie je až natoľko plavné, aby ste museli dopredu plánovať to, čo s ním spravíte. Skrátka, keď zatočím, to auto zatočí veľmi prirodzene a okamžite. Tuto máte ten pocit z lode v tom, ako to auto ide rovno, ale v zákrutách jazdí ako taký príjemný športový sedán, povedal by som, že BMW Radu 5, ale ešte s oveľa komfortnejším podvozkom. A ak sa pýtate na cenu, tak toto konkrétne auto, to znamená zadnokolka, výbava Ultra plus príplatky za farbu, vzduchový podvozok a tak ďalej, stojí 95 000 eur. A možno to bude znieť trošku nafúkane, ale ja si myslím, že to je veľmi dobrá cena, pretože ten pomer ceny a hodnoty v tomto aute je naozaj 100%. Ja by som povedal, že toto auto je tej cenovky absolútne hodné, pretože spĺňa všetko, čo by som od takého auta chcel a ešte možno aj viac. A pripomeňme si, že konkurencia vie byť bez problémov drahšia o 20, 30, 40 aj 50 000. Dlhodobá spotreba, opäť jednoduchý, ale dobrý palubný počítač. Aktuálna jazda 21 kWh od posledného nabitia, 21 kWh na 100 km od posledného vynulovania 22. Rekord som mal asi 18, taká jazda po okreskách. Po diaľnici je to asi 23 a máme tu aj takýto pekný graf, čo je tiež nová funkcia a môžeme si naozaj pozerať, že ako sa tá spotreba vyvíja v závislosti od rýchlosti. Jednou z jedinečných vlastností tohto auta je aj to, že je to liftback. To znamená, máme tu vyše 450 litrový kufor, čo nie je rekord, ale je to celkom slušný veľký kufor. Máme tu vyššiu svetlú výšku, vďaka čomu sa do auta dobre nastupuje. Je pravda, že keď úplne otvoríte dvere, tak nedočiahnuť na kľúčku, čiže to by som možno trošku limitoval, keby som ja navrhol toto auto. Ale pre rodinu je to úplne super. Isofixy sú krásne dostupné, sú schované pod suchým zipsom, ale potom sú dostupné vynikajúco. A zadná partia je robená skôr pre nižších ľudí alebo pre deti, pretože tým, že toto auto nie je také vysoké ako EX90, tak tá podlaha je predsa len trošku vyššia, máte viac skrčené nohy, aj keď je to kompenzované tvarom sedadiel a sklonom sedáka. A navyše, čo je zaujímavé v tejto verzii, tak dokonca zadné sedadlá sú elektronicky nastaviteľné a máte tam aj veľmi luxusnú lakťovú opierku s rôznymi odkladacími priestormi. Proste limuzína, ktorá naozaj v mojich očiach nemá konkurenciu. Tým, ako je to zvýšené a zároveň je to sedan a zároveň je to vlastne liftback, môže mať pohon 4x4, je tu aj tá offroadová vlastnosť a pritom to vyzerá takto, hrá to takto a hlavne proste je to iné, je to strašne sympaticky iné. No a keď vidím oproti sebe ďalšie biele Volvo, tak mi napadol ešte jeden majiteľ bieleho Volva, ktorému by sa toto auto mohlo veľmi páčiť a ktorého podľa mňa prekvapí. Takže poďme mu toto auto ukázať, že čo na ňo povie. Takže Peťko, ja ťa vítam na palube tohto auta
A teda verím, že som ťa potešil. Potešil si ma dvoma vecami. Prvé, že je to značka Volvo, ktorú mám fakt rád. A aj tá farba pasuje k tomu môjmu Volvu, čo mám doma. Áno, biela a biela, kto by to bol povedal. Kto by to bol povedal? Ale veľa ľudí to zhejtovalo bez toho, aby vôbec niekedy v tomto aute sedelo alebo sa previezlo. A ty, keď si mi dal teraz zašoférovať, tak úplne úprimne hovorím, že toto mi odpalilo ten povestný dekel, pretože tu je toľko vecí urobených správne, až niektoré ma doslova že šokovali. To, čo ma nešokovalo, je, že kvalita interiéru je naozaj veľmi dobrá. To už vieme aj z XC90 aktuálnej, vieme to aj z elektrických. X90 presne. Proste aj zo 60 ten interiér je naozaj, že priamy skok do prémiovej triedy. Tak, jak sa niektoré prémiovky doslova, že pokazili v posledných rokoch, nebudeme opäť menovať, sú to v zásade všetky tri nemecké, tak Volvo išlo dopredu. Ďalšia vec, ktorá ma veľmi prekvapila, je, aké mohutné toto auto je. Kedy my si pamätáme tie sedany od Volva, či to bola 60 alebo 80, boli to stále sedany, ale toto je... Toto by mohlo byť rovno cross country v podstate. Áno, ale je to sedan. Áno, vieme, že elektrické autá, okamžitá akcelerácia, že sú tiché, ale sem si sadneš a ty máš pocit, že sa vznášaš. Presne. A že to je to, že tuto, ty si povedal akcelerácia, to je napríklad jedna vec, čo ťa tu že vôbec netrápi. Pritom máme tu 333 koní, ide to super, ale to, ako to auto presne sa, normálne rozmýšľam, že či pohyb je správne slovo. Ty si to pekne povedal a možno je to aj dobré, že to nie je, že jazdí, to je, že pohybuje sa, vznáša sa, premiestňuje sa, možno je dobré slovo, lebo fakt takto odťažitý od toho, čo sa deje na ceste, som fakt bol naposledy možno v nejakom Rolls Royce. A to je presne to, že nie je to o tom, že tu máme vzduchový podvozok, ktorý tu máme reálne, ale všetko o tej akcelerácie, ktorá je taká príjemná, taká nenútená, plynulá, tak sa doslova ty plavíš nad tým asfaltom. Toto auto s touto výbavou stojí okolo 90 000 eur. Čo je podľa mňa celkom dobrá cena, lebo už sme mali aj oveľa obyčajnejšie autá, ktoré sa blížili alebo prekonávali túto cenovku. Toto je presne auto, do ktorého chceš sadnúť po odpracovanom ťažkom dni a úplne hodiť všetky starosti za sebou. Spustíš si tu tento audiosystém a ideš, relaxuješ počas jazdy. To je to, čo veľa aut už zabudlo robiť v dnešnej dobe. Presne tak. No a mohli by sme si ešte vyskúšať nabíjanie, čo poviete? Výrobca udáva maximum 310 kW, čo sú teda riadne bomby. Tak to vyskúšame dať na riadnu nabíjačku a uvidíme, čo to spraví. Toto Volvo by sa malo vedieť nabíjať výkonom až 310 kW. Auto na túto hodnotu možno nebolo dostatočne vybité, ale návšteva rýchleho občerstvenia stačila na to, aby som sa vrátil k plne nabitému autu.